klimatická úroveň. Modrý kanál. Nebezpečná, nezabezpečená, nízky výskyt entit. Modrý kanál je prázdnota plná zvláštnosti, ktorá obklopuje celé Backrooms a všetky jeho úrovne. Popis. Modrý kanál je oblasť, ktorá existuje mimo všetkých úrovní v Backrooms. Pozostáva hlavne z dezorientujúcej modrej prázdnoty. V prázdnote úplne chýba akékoľvek tieňovanie, iné farby alebo vzory. Vďaka tomu je to jedna jedinečná a dezorientujúca farba bez ohľadu na to, v akom smere alebo osi sa na ňu pozeráte. Hoci testy ukázali, že modrý kanál je 99,9% mŕtvý priestor bez atómov, človek sa môže vznášať bez problémov a bez ohľad na os Y. Každý cestovateľ bude tiež môcť preplávať cez modrý kanál, ako keby pláva vo vodnej ploche. Človek však musí byť pri prechádzaní opatrný, pretože sa môže ľahko prevrátiť a stať sa dezorientovaným a zmeteným, akým smerom je otočený. Aby ste to kompenzovali, mali by ste pri sebe vždy nejakú formu ručného gyroskopu. Keď človek na začiatku vstúpi do modrého kanála, zozadu je vidieť pohľad na nespočetné množstvo úrovní. V závislosti od konštrukcie úrovní môžete vidieť rôzne exteriéry úrovní. Zaujímavé je, že exteriéry úrovní izolácia nie sú viditeľné znútra modrého kanálu, takže viditeľné sú len samotné hlavné úrovne. Ak je úroveň vonkajšia, ako napríklad úroveň 10 alebo 11, potom veľká kupola tzv. Skybox ESC obklopí oblasť úrovne s hrubou platformou z akéhokoľvek zemného materiálu, z ktorého sa pôda úrovne skladá pod Skyboxom. Ak sa úroveň odohráva v veľkej, no obmedzenej vnútornej úrovni, môžete vidieť steny nespočetných miestností. Ak má táto úroveň náhodou dvere, potom tam budú dvere, ktoré vedú do vnútra týchto úrovní. Týmito dverami môžu byť aj východy, ktoré sú rozvedené ďalej v tomto článku. Ak je úroveň nekonečná, stále uvidíte koniec úrovne. Kľúčový rozdiel je však v tom, že miestnosti budú neustále kolísať a meniť ich veľkosť. Aj keď sa veľkosť miestnosti mení, zdá sa, že priestor nikdy nepresahuje určitú vzdialenosť. To vytvára zvláštny efekt podobný tomu, ako by sme sa pozreli na objekty 4. dimenzie, pričom by sme ich vnímali v tretej dimenzii. Anomálne stavy úrovní. Úroveň 232. Keď budete svedkami úrovne 232 z modrého kanála, uvidíte nespočetné množstvo skresľujúcich miestností a obrazov, pričom kúsky úrovne sa občas odtrhnú a rozptýlia do väčšnej prázdnoty. Úroveň 6,1. Pri pohľade na úroveň 6,1 zhora interiéry rôznych barov a reštaurácií rýchlo blikajú rôznymi farbami. Súčasné štúdie ukazujú, že tento jav v skutočnosti ukazuje viacero pruhov vo vnútri seba a iných ľudí, ktorí blikajú a zanikajú. Tento efekt však nie je viditeľný v rámci úrovne 6,1. Zdá sa, že to ukazuje spôsob, aký môže cestovateľ vstúpiť do obchodu a potom odísť do úplne iného obchodu, aj keď tam tento obchod nikdy nebol. Úroveň 18. Pri sledovaní úrovne 18 z modrého kanála nadobudne obvod úrovne bielu žiaru s čiernymi obrysmi, lemujúcimi steny a predmety. Je to spôsobené tým, že štruktúra úrovne 18 sa mení z osoby na osobu a pamäte na pamäť. Úroveň 38. Pri sledovaní úrovne 38 úroveň nadobudne podobu rôznych miestností, ktoré sa rýchlo zložia jedna do druhej, do epicentra samotnej úrovne, čo je efekt, ktorý vo vnútri úrovne nevidíte. Úroveň 29 a 57. Pri prezeraní týchto úrovní môžete vidieť obrovské miestnosti, úrovne, ktorá je zobrazená za obrazom danej úrovne. Táto miestnosť sa dematerializuje, keď je blízko, ale pri pohľade z diaľky sa rematerializuje v okamihu. Úroveň 444. Steny úrovne 444 nikdy nebudú mať žiadnu konkrétnu podobu a pri pohľade sa vždy budú javiť ako statický biely šum. Úroveň 600
a 907. Vzhľadom na to, že obe tieto úrovne už neexistujú, miesto, kde by teoreticky existovali, nebolo nahradené ničím iným ako prázdnym priestorom a prázdnym vzduchom. Scény. Zatiaľ, čo väčšina modrého kanála pozostáva z nekonečnej prázdnoty, občas sa v ňom nachádza zhluk bodov alebo miestností. V nekonečnej prázdnote sú občasné vrecká štruktúry. Tieto štruktúry budú zvyčajne malé zhluky mrakodrapov, domov, ulíc, rôznych miestností alebo akákoľvek kombinácia vyššie uvedených možností. Pri vstupe do nich si možno všimnúť, že obloha mení farbu, aby pripomínala hmlu. Z tohto dôvodu sa dospelo k záveru, že každá z týchto oblastí je obklopená nejakou formou atmosféry alebo iným anomálnym efektom, ktorý umožňuje vytvorenie oblohy a hmly. Aj keď tieto budovy vyzerajú, ako by existovali, často nebudú vyrobené z orezávateľnej hmoty. Orezávateľná hmota je hovorový výraz, používaný na predmety, ktoré nemôžno držať ani sa ich dotknúť. Táto orezávateľná hmota sa dá ľahko prejsť. To však nezodpovedá všetkým stenám v rámci týchto krajín, pričom vybrané pozemky majú materiál, po ktorom sa dá chodiť. Interakcia s touto zemou sa dôrazne neodporúča, pretože dotyk tejto podlahy neguje schopnosť plávania, ktorú by človek predtým mal. Ak niekto náhodou prejde touto hmotou, ktorú nemožno orezať, vypadne zo scény a bude odsúdený na večnosť padania cez nespočetné zhluky úrovni. Prečo tieto oblasti existujú, nie je známe, avšak na túto tému bolo vytvorených veľa teórií. Teórie o scénách. Bolo veľmi sporné, aké by mohli byť možné významy pre rôzne oblasti posiate prázdnotou modrého kanálu, bez konkrétnych dôkazov, ktoré by umožnili dospieť akémukoľvek logickému záveru. V súčasnosti sú k dispozícii len rôzne nápady a netestované paralely, a to sú nasledujúce. Teória 1. Sú to rozbité časti iných úrovní. Táto myšlienka navrhuje, aby niektoré oblasti už existujúcich úrovní, ako aj akékoľvek momentálne neznáme úrovne, mali svoje časti, ktoré sa postupne oddelujú a nahrádzajú. Podobne ako atóm s veľkým počtom elektrónov, niektoré z vonkajších častí úrovní sa môžu odlomiť kvôli nedostatku sily, čo ich drží pohromade. Ako také sa tieto oblasti unášajú do modrého kanála, kde sa začínajú rozkladať. Teória číslo 2. Úrovne vo výstavbe. Ďalšou navrhovanou myšlienkou je, že nie všetky úrovne backrooms vždy existovali a namiesto toho sú vytvorené procedurálne nejakou neznámou metódou. Tieto úrovne, ktoré začínajú v modrom kanáli, pomaly rastú a rozvíjajú sa do dokončeného stavu. Umiestňujú sa na vhodné miesto zo známe úrovni. Rozšírením tejto teórie je, že všetky úrovne začínajú hmotou, ktorú nemožno orezať, pričom hranice sú implementované v neznámom štádiu výstavby. To by tiež mohlo vysvetľovať fázovanie, pretože určité oblasti úrovni nemusia mať správne ohraničené prepady cez úroveň. Teória číslo 3. Úrovne umierania. Táto teória navrhuje, že tieto oblasti sú úrovne, ktoré existujú tak dlho, že začali chátrať a chradnúť. Podobne ako predchádzajúca úroveň 232 vykazuje známky úpadku, je tu šanca, že sa rozpadli aj ostatné úrovne, ktoré budú vyvrhnuté do modrého kanála, keď stratia väčšinu svojej hmoty a hraníc. Teória číslo 4. Sú začiatkom alebo koncom front rooms. Vzhľadom na to, že backrooms majú zvláštne časové efekty, je celkom možné, že sa človek preniesie do doby pred existenciou front rooms, alebo aspoň do doby, kde to nebolo nič iné ako malé konceptuálne oblasti. Táto teória spochybnila skutočný vek vesmíru, ako aj myšlienku, že väčšina z nás existuje len niekoľko rokov. So všetkým, čo tomu predchádzalo, je v podstate náuka o našej realite. Teória číslo 5. Nie sú vôbec nič. Podobne ako samotné backrooms funguje zvláštnym spôsobom bez javných dôvodov, je celkom možné, že tieto oblasti existujú kvôli prirodzenému spôsobu fungovania modrého kanálu. Aj keď to nekladie veľa priestoru na diskusiu, v súčasnosti je to najstrávitelnejší a najľahšie pochopiteľný koncept toho, prečo tieto scény vôbec existujú.
základne, komunity a opevnenia. Uviaznutý. Je to skupina zatúhaných prieskumníkov, ktorí sa náhodne dostali na túto úroveň po opustení dverí na okraj úrovne 26. Našli malý kúsok orezávateľnej hmoty vo vnútri scény, v ktorej bývajú. Všetky podrobnosti o tejto skupine pochádzajú zo stránky fóra, ktorú spravili, kde žiadajú o pomoc a dokumentujú ich životy. V súčasnosti nie je známe, či sú ešte nažive, pretože množstvo jedla a zásob, ktoré mali, nebolo nikdy špecifikované. Vchody a východy. Vchody. Ak chcete vstúpiť do modrého kanála, môžete sa dostať na koniec ktorejkoľvek úrovne, na zozname úrovni a buď prepadnete cez úroveň, alebo prejdete dverami v najvzdialenejších miestnostiach. Zatiaľ, čo tieto môžu vziať jedného do úrovne izolácia, majú rovnako možnú šancu teleportovať cestujúceho do modrého kanálu. Okrem toho, vstúpiť do tejto prázdnoty možno nájsť aj vo vybraných oblastiach zóny rozkladu, modrých šmikľavkách úrovne 119 a rozpadnutých oblastiach úrovne achromatomálie. Východy. Ak niekto zostane blízko zoznamu úrovni, potom môže byť schopný buď fázovať, alebo použiť dvere do ktorejkoľvek úrovne, ktorú uzná za vhodnú. Zatiaľ, čo v súčasnosti nie je preukázané, teoreticky by to mohol byť extrémne rýchly dopravný prostriedok v celých backrooms. Vyžaduje sa heslo. Prístup udelený. Cesta do ruín a koniec kurného sveta existujú aj tu. Zatiaľ o to nemôžeme dať ľuďom vedieť. Len to všetko držme preč od verejnosti. S tým, čo vieme o vodcu a čo sa nám stalo, by vznikol chaos, keby sa oni dozvedeli aj ostatní.